Irán na ráz cestí. Takýmito slovami by sme mohli opísať situáciu v Iráne. Krajina v uplynulých dňoch zažila také mohutné protesty, aké si za posledných 30 rokov nepamätá. Nepokoje vyvolali sporné prezidentské voľby, ktorých priebeh kritizuje domáca opozícia i medzinárodné spoločenstvo. O situácii v Iráne sme hovorili s odborníkom na iránsko-americké vzťahy s rakúskym občanom iránskeho pôvodu Amirom Mansúrim. Na rozhovor si ho pozval kolega zo zahraničnej redakcie Ivo Kunš. Well, first of all, thank you for having me. I don't think that the pro-reform movement is over. Nemyslím si, že proreformné hnutie sa skončilo, pretože z toho, čo som videl počas protestov a demonštrácií, ľudia sú jednoducho odhodlaní. Toto je len čiastkový neúspech, pretože sám opozičný kandidát Musavi povedal, že je pripravený stať sa mučeníkom. Je pripravený bojovať do samého konca. Nevidím skorý koniec. Keď sa pozriem späť na revolúciu v roku 1979, trvalo 6 mesiacov, kým padol šach. I mean, he's ready to fight until the end. Čo si myslíte, že bude teraz nasledovať? Well, I think the opposition candidate will try. Myslím si, že opozičný kandidát sa bude chcieť presadiť mierovými prostriedkami a pokojnými demonstráciami. Uvidíme, či úspeje. Včera polícia v Teheráne zatkla 25 žurnalistov, potom neskôr 70 vysokoškolských profesorov. Znamená to, že začína útočiť na vzdelaných ľudí? Well, they're definitely trying to shut down the voice of the opposition. Určite sa snažia umlčať opozíciu. Boja sa vojenskej intervencie. Sú presvedčení, že nepokoje riadia zahraničné veľmoci. Sú paranoidní a podľa toho sa správajú. Cítia sa byť ohrození proreformnými silami. Aká je nálada v Iráne? Pretože do ulic išla len určitá časť pokrokových ľudí. Well, I think we should distinguish between urban. Myslím si, že musíme rozlišovať medzi verejnou mienkou na vidieku a v mestách. Ľudia na vidieku skôr inklinujú ku konzervatívcom tvrdej línie, napríklad k Ahmadinejadovi. A to nie len preto, že často na vidieku viedol kampaň. Jeho vláda im dala veľa peňazí a motivačných príspevkov. V mestách, kde sa sústreďuje horná, stredná vrstva a vzdelaní ľudia, si každý želá, aby zvíťazilo proreformné hnutie. Ako sme videli, do ulic išlo oveľa viac proreformných demonstrantov, v pondelok až milión, ako tých, ktorí sú za Ahmadinejada. Iránska vláda obvinila Spojené štáty americké, Veľkú Britániu a iránske exilové skupiny pôsobiace v zahraničí z toho, že podnecujú nepokoje v Iráne a že ich financujú. Je to pravda? I personally don't think that because Osobne si to nemyslím, ale chápem paranoju. Letmý pohľad do histórie posledných 60 rokov hovorí, že Irán často trpel cudzími intervenciami, predovšetkým zo strany Británie. Nikdy ho nekolonizovala, ale vždy sa ho snažila mať pod kontrolou a využívať. 105 poslancov parlamentu odmietlo sa zúčastniť na také slávnostné recepcie alebo na slávnosti pri príležitosti znovu zvolenia Mahmúda Ahmadinejada do prezidentského kresla. Čo to podľa vás znamená? Myslím si, že to je vec voľby, pluralizmu. Nejde nevyhnutne o niečo negatívne. V pluralistickej spoločnosti sú vždy názory, ktoré sú polarizované. Uvidíme, aký vplyv to bude mať na súčasnú vládnu moc a na prezidenta. Je to však niečo, čo je normálne. Aký populárny je prezident Ahmadinejad v krajine vo všeobecnosti? Well, I think čo sa týka určitých tém, je veľmi populárny. Napríklad pre svoje postoje k nukleárnemu programu a aj v tom, nechá zlomiť tlakom zo zahraničia. Toto je niečo, čo mnohí Iránci kvitujú, ale v súčasnosti populárny veľmi nie je, najmä pre všetky tie obvinenia, ktoré adresuje všetkým okolo seba. Spojené štáty a Irán prostredníctvom svojich prezidentov si vymenili kritické slová. Dokonca pán Ahmadinejad vyzval Obamu, aby sa ospravedlnil za to, ako kritizoval postup polície voči demonstrantom. Myslíte si, že to naštrbí nejako iránsko-americké vzťahy, ktoré sú už teraz pomerne zlé? Well, I think it can't get any worse. Myslím si, že horšie to už nemôže byť.
Amerika a Irán nemajú diplomatické vzťahy. Obchodná výmena je slabá. Neprekvapuje ma, že sme svedkami takéhoto správania. Dôležité je povedať, že prezident Obama poslal ajatoláhovi Chamenejimu, ktorý je najvyšším vodcom, ešte pred voľbami list. Ten list zostal úplne bez povšimnutia. Chcel som sa ale dotknúť napríklad medzinárodných vecí, jadrový program Iránu, balistické strely. Nukleárny problém je trochu nadsadený. Irán je veľmi ďaleko od toho, aby bol schopný vyrobiť atomovú bombu, aj keby veľmi chcel. Jadrovú energiu mieni využívať na mierové účely. Myslím si, že celá záležitosť je zbytočne zdramatizovaná. Irán bude pozorne sledovaný a bude vysielať signály, ktoré si medzinárodné spoločenstvo všimne. Iné je, keď zlyhá diplomacia. Potom uvidíme, čo nastane. Silou a bombami sa nič nevyrieši. Ak aj budú bombardovať iránske nukleárne zariadenia, veda zostane a Iránci postavia nové. Je nejaká šanca, že iránska spoločnosť sa v dohľadnom čase radikálne zmení? Náznaky zmien sme už videli za posledné dni. Je to niečo, čo tu za posledných 30 rokov ešte nebolo. Vláda a celý iránsky režim jednoducho nemôže ignorovať tú silu, ktorá zaplnila ulice. Skôr alebo neskôr budú musieť ustúpiť požiadavkám ľudí. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Dovidenia. Thank you.